Sme v dedine Košecké Podhradie v okrese Ilava, preto aby sme odovzdali cenu nášmu divákovi, ktorý vyhral montovanú halu. Tešíte sa? Samozrejme, že sa teším. Som rád, že sa to už konečne po roku podarilo a dúfam, že to dobre dopadne. Prečo to trvalo tak dlho? No, bolo treba spraviť nejaké terénne úpravy, aby to sem vošlo. Chlapi sú pripravení halu zmontovať, celá je v tejto zelenej bedni. Naozaj? Áno, komplet hala aj s plachtou sa nachádza v bedni. Ako dlho vám to bude trvať zmontovať halu? Čo táto hala, tak do 3 hodín by mala byť postavená. Je 8 hodín, uvidíme, či dodržíte slovo. Ideme Jasne, na to? Poďme na to. Ako sa vám pozdáva vaša hala? Pozdáva sa mi, páči sa mi. Gazdujete, na čo ju využijete? Negazdujem, ale využijem ho na techniku, traktor, UNCčko a na radie k UNCčku, Tak, čo mám. my už máme hotovo. Týmto by som vám veľmi rád odozdal vašu novú plachtovú halu s rozmerom 6x9 metrov, bez pevných základov, so životnosťou minimálne 20 rokov, tak dúfam, že bude slúžiť. No, bude, ďakujem. Spokojní? Áno, som spokojný. Oplatilo sa súťažiť? Oplatilo sa. Koľko ste poslali 6 SMS-iek? SMS-iek som poslal. Takže budete aj ďalej súťažiť a sledovať farmársku reví? Áno, budem ďalej súťažiť aj pozerať. Videli ste teda, že farmársku reví sa oplatí sledovať a aj súťažiť s nami.